Žilinské volejbalistky nevstúpili do zápasu nadstavbovej časti o prvé a štvrté miesto proti Slávii Bratislava ideálne, keď sa hostujúce hráčky ujali rýchleho vedenia v prvom sete. Na to domáci kormidelník reagoval oddychovými časmi, ktoré tým nakopli a úvodné dva sety Žilinčanky zvládli po výsledkoch 2x25-22. V tých timeoutoch ocenilo to, že máme byť pozorné v každom momente, byť pozorné na prihrávke a následne aj po brane, takže bolo to o tom, aby sme dodržiavali taktické pokyny. Hráčky z Bratislavy však ukázali svoju kvalitu v treťom sete, ktorý ukoristili vo svoj prospech v pomere 25-22. V štvrtom dejstve vyhrávali hostujúce hráčky už o 11 bodov, ale Žilinčanky sa aj práve zasluhou skvele podávajúcej Kováčikovej dostali na rozdiel 3 bodov. Slávia si však už postrážila vedenie a po výsledku 25-19 vyrovnala na 2-2. Kľúčové však bolo vrátenie sa do zápasu domácich volejbalistiek v štvrtom sete. Ja si myslím, že dnes rozhodla energia. Predsa len bolo to dosť vyrovnané, hral sa tiebreak najdlhším možným spôsobom, takže bolo to o tom, kto má väčšiu energiu, kto viac zaberie v ťažkých situáciách. Určite bolo strašne dôležité sa znova dostať do toho zápasu a ten koniec toho štvrtého setu nám trošku pomohol, takže sme sa trošku zdvihli náladou a išli do tiebreaku už naplno. Aj v tiebreaku to bolo ako na hojdačke. Hostujúci meč bol odvrátila za stavu 13-14 úspešným útokom Popič, následne tretí meč bol Žilinčanek premenila Kováčiková a v Žiline tak opäť vypukla eufória radosti po výhre. Na stavbovej časti chcú Žilinčanky pokračovať vo víťazstvách. Aký je cieľ? Tak hlavne hrať s dobrou energiou, užiť si ten volejbal a samozrejme vyhrať.